No Peťko, čo to máš? Peťko, čo to máš? A chutí ti píre? Zajebeš si to, Peťko. A čo máš v krabičke? Čo je v krabičke? Nepije vôbec Peťko. A krabička je divoké. Môžem sa chytiť? Môžeme. Ale no tak. No. Ale nemá ho na drogu dať. Skúsi otočiť krabičku. Tak. Iba raz ju otoč. Tak, výborne teraz. Je tam niečo, Peťko? Na to bude robiť, keď to nájde. Povedz nám na kameru, kto. Pozerali ste letisko? Ty nie. Dobre, už to stopnem.